Toto stalo 5 €. Jedna, mám dve. A tieto kadáfy, to mám akože nakrájať asi, kámo. To mám proste nakrájať, ale aj tak najprv musím urobiť prvú onu. Musím urobiť prvú vec je, že si roztopím čokoládu. Urobíme normálne, napustím vodu. Aha. Zohrejem, dám do toho toto. Tu nahážem čokoládu a tu sa roztopí fajne. A potom iba prelejem do formy. Toto je najľahší recept, ktorý som kedy robil, chápeš? To neexistuje ľahší recept, jak je toto. Už je tam voda, nechcem to nakladať, lebo to rozlejem setup a končíme. No. Koľko? Počkaj, tu je 9 stupňov. Voda má 100 stupňov, keď je vo vare. Bod varu je 100 stupňov, čiže ju mám dať do polovicu varu. To ja nechápem, akože, jak sa toto robí. No, takže roztopíme si čokoládu. Mám ju tam dávať na kúsky, alebo tam môžem proste lompať normálne, že celé. Horí! Vedúci, pukance horia. Trošku to už rozkypelo. Mňam! Mňa! To je dobré, kokot, čo ti jebe. Tak nebudem dávať do umývadla, chápeš, na čo? No, ďalší krok je Los Formos. Aha. Pozri sa. Pozri sa, čo to robí, aha. Čo ti nejde? Kamaráde, pozri sa. Tu ešte treba trošku. Musím dať potom ale viac čokolády, ale som trošku precenil. Prvý krok hotový, ide to do chladničky. Ešte by som tam mohol niečo... Nemám tu volačo. Kámo! Som našiel iba tak, omylom. Čipsy. Kámo! Pozri sa! To tam môžem dať, nie? To je pičovina, kámo, lebo to som tam mal dať predtým, jak som tam vylial čokoládu. Dobre, ide to do chladničky. Ide to do mrazničky teda a ja som... Koľko to mám mať v chladničke? No zachlad sa, baby. Zatiaľ umiem toto. Si jebnutý kokot, však to je stále horúce, ale... Zatiaľ si urobíme, že riad. To je jak strika. Aha! Pozri sa. Aha. Tak to bude jaký banger. Banging. Nie, to už je? Však to je tvrdé. To je tvrdé, kamo. Dnes do medvonku ochutnáme. V Prahe budem až 23, takže to dovtedy už nezostane asi, sa mi zdá. A to mám nechať takto vonku? To som dám aspoň do chladničky, ni? Lebo to sa roztopí vonku. Dobrá chladnička inak. Počúvaj, chladnička aká? Aha. Dobrá, ni? Kamo, nakvapkalo mi do onej. Nakvapkalo mi tam voľako. No, kadáfiho ideme nakrájať. Nemám denko, ale. Vedle mne je černá mamba. Toto, pozri sa, kamo. Ten jeden paladín vo vovku. Ten jeden tank. Paladín. Kamo, ja som fakt akože retardovaný podľa mňa. Ja som fakt asi trošku retardovaný podľa mňa. Dobre, počkaj. Masterchef Chop. Čau, Paťo. No. Zajebaný nožík. Neubri si hlavne. Lali. Mne hovoria, že mne hovoria Gordon Ramsay, keď idem v Krtiši a vedia o mne, že som varil, tak mne hovoria, že dobrý deň, pán Gordon. Dobrý deň, pán Gordon. Ja hovorím, dobre, chlapci, už sa kľudnite. No, dobre, takže ideme na recept číslo 2. To je kadáfi. To sú nejaké voľaké vlasy. To sú jak rezance, kámo. Kde si kúpil do kadajfu? Kadáfiho som kúpil na stránke nejakej cukrárenskej stránky, kde som kúpil aj toto. Kilovú pistáciový krém. Okoštuj to, ukáž. Počkaj, toto som nechcel, toto maslo. Ktoré mám maslo? Ja nemám toto maslo, mám druhé maslo. Ty kokot, horí! Poď si. Chcel by si niečo, ale nemám tu pre teba nič. Ja by som bol jak John Wick, že by som zo všetkého robil zbraň. Do hrtanu. Dobre. Koľko toho mám spraviť? Dosť asi, čo? Ty si kokot, veď to je jak vlasy. Kamo, to je jak vlasy, fakt? Aby to zase nebolo iba cestovina, chápeš?
Nie, to sú malé masielka, chápeš? To na kamera zväčšuje ako kokot. Preto som aj ja taký veľký. Dobre, trošku som veľa dal. Varečku. Chyť mačku za kvačku, vyserie ti varečku. A to do zlatista mám, ni? Aj ten malý oheň. A to smrdí, kámo. Neviem, či som toho nedal málo. Lebo do piči polovicu som vyjebal vonku. Ale už to chytá farbu aj chuť. Teda smrad. Vôňu. Mal by som toto starému urobiť a prilepiť na vlasy. By bol blondiak, jak Eminem. Aha, už vidím farby. Je to také zlatšie. Čo, vidíš tie stratégie, chápeš? Vidíš tie stratégie, tie varecké stratégie. Tak niektoré chytili dobrú barvu, ale... To je dobrá barva? Takáto? To má byť takéto? To má byť takéto? Dám si. Dáš si? Toto je. Dubajská čokoláda. A už je hotová? Ešte nie, ešte iba... Dačo tu horí. Ale nie, nehorí nič. Nehorí, to je proste tá cestovina, chápeš? Hej, to je cestovina, to je Kadáfi. Toto, aha, vidíš? To je čo? To je to, čo to ide do toho dozútra. Smetie. Čo? Smetie. Nie, to sú cestoviny. To upracujem, chápeš? Ja som zodpovedný. Aby som niekomu išiel by dostal by do brucha stôl, po hlave, spodiara. Niekedy rozmýšľam, že či autizmus sa prejavuje v mladom veku alebo až v pozdnom veku. Každopádne to nechám na potom. Teraz, koľko tam mám toho dať? Záleží, ako to chceš mať pistáciové. Dám 2 a uvidím, že čo to s tým spraví. Tahiny nemám. Tahiny som počul, že sa tam dáva, ale to som nezohnal. Kamo, to sa mal trošku roztopiť podľa mňa. Ešte málo pistácie. Víš, jak to teraz vonia? Jak strúhanka. A to ešte... Kamo, to všetko lieta, chápeš? To je ešte málo pistácie. Akože není to tým, že som tučný a že by som si to proste tam chcel dať, ale vyzerá to proste iba bielo, chápeš? Odlep sa. No chlapci, this is ono. Málo pasty? Dosť je tam pasty, kámo, že tak nebude to iba pasta. Aha, však to je úplne jak... Nie, no. A to na jednu čokoládu mám dať kilo pasty? Daj ešte. Asi kokot vedia, ale to bude iba pasta. Kamo, to sem cukrovku, ako kokot, potom to ti hovorím, že nebude stream už nikdy. Dobre, to stačí, už to už je dobre, kamo. Tam je možno dať ešte viac, lebo to je koniec. Teraz, jak dám tú čokoládu, jak dám teraz tú čokoládu, jak to dám na tú čokoládu? Nechme to dnes, prosím, tak. Košte pakežem tedín. Vidíš tam ten texture? Toto je trošku dzira, ale... To čo tam je, tiebli? To duch. Duch tam položil kára. To bol asi taký Johnny. Urobím potom takú cestičku. Málo Kadáfiho má možno. Vidíš na čo dobrý pupek? Jak som si to zastavil? Jak hokejku. A to musí naplniť po okraj. Až úplne hore, jakoby. Však to bude, ty kokot, to bude normálne cukrovka v tablete. Pozri sa, tohto toľko tam mám dať? Ja to trošku to tak poupravujem. Aha. This is the final brain cell. Dobre, tiktoker vyjebaný. To je masívny, kámo. No, ide do chladničky. Kolper, videl som tvoj koláč a musím povedať, že 4 z 10, toto oproti tomu koláču je tak 10 z 10. No a ideme do mrazničky s tým. Koľko? Cukrár! Je tu cukrár! Dnes tak krycie meno cukrár. Joj! Minitky! Myslíš, že to už je? Trošku som mohol akože tie okraje utrieť. Ale myslíš, že to už je hotové, hej? No. A teraz je to najväčšie faux pas, ktoré existuje. Teda faux pas, ty kokot. Čo som zajebal za slovo, zase randomné. .org, ty kokot. Bude to mať ten efekt?
ten crunchy efekt. Ukáž. Myslím, že to bude naťahovať sa a také veci, ale tak akože málo pasty som dal podľa mňa. Taste test. Je to dobré, kámo. Je to dobrá čokoláda, chápeš? Ale možno mi chutí viac preto, lebo je doma robená. Že som si ju vlastne sám spravil celú, chápeš? Ja keď mám ten originál krém, alebo viac percentný krém, chápeš? Lebo sa to tak nenaťahuje, lebo to nie je také roztope... Nie je to vnútri také tekuté, vieš, ten krém mal byť trošku taký tekúčí, ale tento je taký tuhší, lebo málo percent. Ale keby je ten krém lepší, nejaký kvalitnejší, alebo ho roztopím, tak by bol lepší, no. No, vyzerá to tak, jak tá čokoláda, chápeš? Aha. Reálne, proste je to ono. Je to dobré ako kokos, fakt milká čokoláda, proste jak milká čokoláda vylepšená.